Do obce Rakovo ma prizvali ako investigatívneho novinára občania obce. Zavolali ma na zastupiteľstvo s podozrením, že starosta Antal nehospodarí efektívne, že ich neinformuje o tom, čo sa v obci deje, že vznikajú v obci čierne stavby. Teraz mi odpoveď na ňu. Ako je to možné, že tu sa stavia na čierno? Ty si zodpovedná osoba. Chodíš denno Ja neudávam. Ak chcete udávať, akože neudávaš? Za nami sa nachádza čerpacia stanica, ktorá vznikla bez platného stavebného povolenia. Starosta Patrik Antal tvrdil, že nevie o čiernych stavbách v obci Rakovo. Napriek tomu, že robotníci, s ktorými sme sa rozprávali na tejto pumpe, ktorí pracovali, nám potvrdili, že pán Antal pravidelne chodil na túto stavbu a poznal sa samozrejme s stavebníkom. Dobre. Cestou jste to mohli vzít kolem té čerpací stanice tam, co je na černo. Občania nás upozornili na túto stavbu, kde celá ulica rodinných domov prebiehala výstavba bez platného stavebného povolenia. Toto bolo zase získané dodatočne, takže tieto stavby vznikli všetky ako čierna stavba. Ja neudávam. Ty si zodpovedná osoba. Ja som udávam. Chodíš denno Ja neudávam. Ak chcete udávať, akože neudávaš? Ja neudávam. Stavebné povolenie na túto stavbu je veľmi sporné, nakoľko stavba bola povolená bez toho, aby bola riadne vysporiadaná prístupová cesta k tejto stavbe. A súbežne je tam problém s majetkom, na ktorom stojí. Pozemky, na ktorých stojí táto stavba, sú sporné a akože chybou boli zapísané na obec, pritom obec ich predtým chcela od občanov dostať do daru. Mala možnosť si tieto pozemky odkúpiť. Žiaľ, túto možnosť nevyužili. Záhadne po tomto spravil kataster chybu a prepísal tieto pozemky na obec. Stavba bola zaplatená v čase, keď ešte nebola dokončená a ako nedokončená bola skolaudovaná. Stavba bola daná do užívania, aj keď nemala okna, dvere ani len drážky na elektrinu. Stavebný úrad obce Ďanova stavbu skolaudoval, aj keď vedel, že pozemky, na ktorých stavba bola vystavaná, nie sú vysporiadané a nie sú majetkom obce. Vysporiadaná nebola ani prístupová cesta. 32 metrov štvorcových tejto stavby leží na cudzom pozemku. Problém s výstavbou bytového domu v Rakove nie je problém samotná výstavba. Ľudia sú nadšení a občania, že majú možnosť bývania a že mladé rodiny sa majú kde nasťahovať. Je to vynikajúce. Problém je, akým spôsobom sa toto celé udialo. Je smutné, že sa vraví, že sa nestarám o občanov a že ja sa starám. A teraz tu nejaké občania býva do bytovky a vy im v tom prekážate vašimi krokmi. Ja im prekážam? Áno. A ako im ja prekážam? No veď ja nepíšem tie papiere, vy ich píšete. Pán starosta, keby ste postupovali zákonne, tak toto neriešime. Na tomto mieste je podľa územného plánu inundačné územie. Inundačné územie absolútnym spôsobom, ako právna norma, zakazuje akúkoľvek výstavbu, akékoľvek prekážky. Nebránilo to však stavebnému úradu, ktorý povolil túto stavbu, ktorú vidíte za mňou, napriek tomu, že iná právna norma im to jednoznačne, absolútne zakazuje. Táto stavba je v rozpore so všetkými právnymi normami, ktoré na Slovensku existujú, ale stavebný úrad a všetky kontrolné mechanizmy vrátane prokuratúry nenašli žiadne pochybenie, alebo ho našli v čase, kedy sa už kvôli premlčaniu tieto veci riešiť nedajú. Na mieste, kde sa nachádzame, je rieka Turiec, ktorá sa v týchto častiach pravidelne vylieva do výšky vyše metra. Z toho dôvodu v tejto oblasti vytvárať akékoľvek bariéry, kde tá voda môže odstať a plynule sa vrátila do koryta rieky, je nelogické a je to porušením inundačného územia. Tento val vznikol nelegálne, ako nelegálna skladka rôznych stavebných sutí, odpadov, dokonca azbestov. Stavebný úrad obce Ďanova, ktorý vydával územné povolenie a stavebné povolenie na výstavbu tejto bytovky, bolo to v roku 2015 v januári, tvrdil, že táto stavba je v súlade s územným plánom a verejným záujmom. V obidvoch veciach klamal. Stavba nebola v súlade s územným plánom, ktorý bol v tom čase platný, a vôbec nie vo verejnom záujme, nakoľko bol porušený zákon o vodách a porušené inundačné územie. Skrievka ornice, ktorá tu bola povolená pozemkovým a lesným odborom, bola povolená v rozpore so zákonom. My sme však zistili, že problém je v tom, že skrievka ornice
bola stiahnutá z tejto časti budúcej výstavby dávno predtým, než bolo vôbec požiadané o stavebné povolenie a územné konanie. To znamená, že štátny orgán porušil zákon úmyselne a vedome za účasti pána Antala a následne každý jeden orgán, ktorý sa k tomuto vyjadroval, len dodatočne legalizoval to, čo už bolo nezákonné. Veľmi pochybný je spôsob nakladania s majetkom obce, konkrétne s týmito pozemkami, ktoré ležia pod bytovkou. Najprv obec tieto pozemky predala ako nepotrebné developerovi, ktorému ešte predtým vybavila právoplatné stavebné povolenie, čím zhodnotila v podstate v tom čase bezcenný pozemok. Dneska obec vykúpila tieto pozemky naspäť do majetku obce za mnohonásobne vyššiu cenu. Postup pri výstavbe teda bol taký, že najprv sa v rozpore so zákonom v tejto časti stiahla ornica, bez jediného právoplatného rozhodnutia príslušného orgánu. Smutné je, že práve tieto práce začali na pokyn pána Antala. V tom čase to bol obecný pozemok a v tom čase neexistovalo žiadne stavebné, územné ani iné rozhodnutie, ktoré by oprávňovalo stiahnuť v tejto časti ornicu. Stavebný úrad Ďanova nás ako občianske združenie prizval ako zúčastnenú osobu do kolaudačného konania, aby sme mohli podať námietky proti nezákonnosti celého tohto procesu, nie len samotnej výstavby, ale aj procesu, ktorý predchádzal tej samotnej výstavbe. A ten stavebný úrad mal preskúmať nezákonnosť toho konania od počiatku toho konania. Pán Antal verejnosti povedal, že ja ako novinár som sem prišiel a napadol ho. Dneska vás presvedčím o tom, že realita bola úplne iná a niekto vás zavádza. Čo robíte? To čo robíte? Počkajte chvíľočku. To čo robíte? Otvorte, ja som zúčastnená osoba kolaudačného konania. Moment, za chvíľočku. To prečo ste mi trestli dvermi? Ja som vám nepresol. To čo robíte? Marian. Čo robíte? Jako neviem, ja už som... Pýtajte sa. Tu ide nič.